večer sa to tu zmení na veľké prasárčiny. Už niečo ponúkajú, klasická to veď, možno zajtra. Tam je najnechutnejšie prasa, no. Tam hľadám 10 kondomov. Alban to, pekné. Nevnímam, čo sa deje, kde sme? Toto sú ihličná na tej strane. Akože kadi búda. Proti bali ten bordel je úplne, že nič. Maybe later. Mala byť tá najkrajšia pláž. Dúfam, že ideme dobre. Tu aspoň pozvame tam. Včera, keď si to tak zoberieme, tak sme to robili tým štýlom, že sme šli na západnej strane toho pobrežia, tohto ostrova Phuket, čo je, a šli sme od stredu na juh a dneska ideme od stredu na sever. Aj. Ale všetko je to západná časť. Phuket je dosť veľký, takže nedá sa to prejsť, takže tak. To by bolo veľa videí, ak by ste chceli vidieť každú jednu jedinú pláž, čo tu je, čiže aspoň takto vám to spravíme. Ale snažíme sa ísť na tie najkrajšie, najlepšie, takže... Veríme, že sa vám to bude páčiť. Najznámejšie vám vždy ukazujem. Takže teraz sme prvá pláž, sa volá Patong Beach, tak ideme vám toto ukázať. To je vlastne, nachádza sa to hneď pri tom Bangla Road, čo večer sa to tu zmení na veľké prasárčiny, čiže... Tu je to aj veľmi tak... rušné, je tu strašne veľa ľudí, strašne veľa stánočkov, toto je také centrum, takže je tu veľa ľudí. Toto je taká isto najviac vyťažená pláž. Určite, no. To už niečo ponúkajú. Klasická to veď, možno zajtra. Tak. No, pekný piesoček, nie? Pekný, len ešte jednu vec som chcel podotknúť, že pred 5 rokmi, keď sme tu boli, tak toto bola za mňa najnechutnejšia pláž. To bude, no. Všade sklo, kondomy, hačo, proste no. Večer sa toto zmení na prasárčinu, ako som povedal, takže keď sme išli to pri pláži a videl som tam hľadám 10 kondomov, tak som si povedal, že aha. No. Tu sa isto idem kúpať. Ale akože... Teraz lepšie. Úplne iný pocit. No. Zaujímavé. My sa nepovedal, že to dá tak zmeniť. Piesok je pekný, no. Horúco. Dneska máme horúco, dneska nám pečie slnko a fúk. Mám pocit, že aj ako menej fúka, či čo. Tak tu sa nám celkom páči. Čo povieš? Paráda, mne sa páči. Vodička je príjemná, svieža, aj vidno cez ňu. Smeti tu nie sú. No, to je hlavné. Ja to vyplavujem na smeti, lebo Bali v tomto bol rekord, šampión. No, to bol masaker. Vo vyplavených smetiach pri pláži. Ale toto je veľmi, veľmi príjemné, to sa nám páči. Aj voda je fakt, že čistá, že vidno až na dno. Dlho čísť na pláž, nie zase. Nekonečná pláž, no. No. Pekné. Máme obed, čiže teraz tu není až tak veľa ľudí. Isto potom sa toto zaplní a večer extra. Akurát prichádzame na pláž, ktorá sa volá Aobang Tao. Pekná, čo povieš, krásna. Piesok. Fúha, tak ten piesok to je extrém, ale vodička krásna, kľudná. Sem by som sa hneď hodila. Ja nevnímam, čo sa deje, kde sme? Pocitová 46 ľudia, keď vám ukazuje na telefóne, že pocitová 46. Je tu fakt teplo, no. Ten piesok je vrený, sa nemôže nabrať normálne do papučia. No. Krásna vodička. Wow. Sa tam hneď dachnúť. Vodička je veľmi čistá. Som až prekvapený. Ani ľudí tu veľa nie je, ako môžete vidieť. Pár ľudí sa kúpe. Pekné, fakt toto hodnotím veľmi pozitívne. Máte tu aj občerstvenie. Pekné. Všetko. Je to trošku ďalej. Od Patongu, ale nevadí, ešte taká hodinka, ale pekná, ozaj.
pekné, fakt musím povedať, že je veľmi kľudné, veľmi príjemné prostredie a taký chilloutík. Paráda, poďme do vody. Tak už ideme preč. Toto je najväčšia paráda, že vlastne tuto máte pláž a hneď tuto sú ihličnaté stromy, čo pre mňa je nepochopiteľné. A netka tu blúdi. Ideme k motorke. A ďalšia pláž. Tak toto tu majú poriešené, hoci aký títo, čo tu robia v týchto stánkoch. Akože oddychovňa. Alebo akože kadibúda. A pozor si treba dávať, lebo tuto napríklad, čo sme prišli, toto je náš šíp. Tak toľko skla rozbitého. Na toto, keby som nabehol kolesom, tak neviem, čo by sa stalo. Poďme sa zastaviť, trošku sa schladiť, lebo to sa nedá. Ideme si dať kávu. Tak prišli sme na ďalšiu pláž. Táto pláž sa nazýva Surin Beach. Majú tu takéto trhy, malé bušky, hrajúce sa v čistej vode. Tuto si môžete dať masáž. V tejto úžasnej kuchynke vám spravia papác. Tuto vám stánočky. Tuto vám spravia nealkoholický drink, ako môžeme vidieť. Hello, maybe later, thank you so much. No som zvedavý. Pekno, vyzerá to zatiaľ pekne. No, thank you. Poďme na to. Akože všetky mi pripadajú, nechcem to povedať, že už tak trošku podobne, ale všetky sú také podobné. Ale pekné. Ale paráda. Dneska je fakt, že horúco. Dobrý deň na brázdenie cieste na motorke. Tamto borcovi musí byť ako príjemne. Povystýren, minus body. Ale nie. Bordel to aj tak nie je. Pekné, pekné. Oproti Bali ten bordel je úplne, že nič. Tu je trošku viacej ľudí. Tu vám, thank you, maybe later. Moja klasická hláška, obľúbená, nech nám dajú pokoj, ja neskôr prídem isto za ním. Už som sa slúbil 100 ľuďom. Voda je svieža, tamto sú vilky, veľmi veľa ponúkačov, rôznych atrakcií. Pekné. Voda je veľmi príjemná, svieža. Ak som ešte nepovedal, poviem znova. Tak sme sa zastavili na vyhliadke a táto pláž, čo tu vidno dole, tak tam vlastne pôjdeme. Tu by mala byť tá najkrajšia pláž. Zase sú tam skaly, presne tak, ako mne sa páči. Keď trošku sú skaly na tej pláži. Tak tam presne ideme, na túto pláž teraz. Paráda. Krása. Pekné, je tu výhľady, proste chcete sa dostať do jednej pláže na druhu, musíte prejsť ako v rozprávke za kopec. Krásne, ozaj. A cestou máte takýto extrémny výhľad, to je proste parádička, wow. Mne sa to strašne páči, za mňa Tajsko zatiaľ najkrajšia destinácia. Asi hej, no. Ale ukážeme vám aj realitu. Ale kušenie sa nám páčilo, ale no, tomu ver. Pozrite, koľko smrti. Odpaďáky. Tuto proste ľudia prídu na viewpoint a proste treba im... Tu majú kôž toho, no. No tak by som to skrátil a slušne povedal. Dúfam, že ideme dobre. My si mysleli, že tam dostaneme. Ale nedá sa tam dostať na pešo, takže asi tam nejdeme, no. Dá sa tam dostať iba loďkou, ale akože pekná pláž vyzerala, ale nejdeme loďkou.
Najkrajšia pláž, na ktorú sa nemôžete dostať, vlastne, čiže paráda. Nevadí, no. Ale aj tie ostatné sú pekné, takže nás to ako až tak nemrzí. Aj tak sme uvideli z diaľky, takže nevadí. Tak pláž sme nenašli. No, prídeme sem a proste toto tu je zabarikádované, proste experti. Ideme na okolo toho areálu a prídeme do úplnej džungle, že fu. Ale vyzerá, že toto akože dalo možno kedysi sa sem dostať, lebo je tu aj tabula, že pláž a je tu aj proste všetko na to, tak si myslíš, že bude to dostať, ale nedá sa. Dakto to pravdepodobne odkúpil a robí si tu taký rezort, lebo není tu sprístupnený vstup vôbec aj celé je toto zabarikádované. Nešťastný som z toho, lebo toto mala byť najkrajšia pláž, čo sme na internete pozerali a môžete sa tam dostať iba loďkou, tak je to za mňa trošku sklamané. A nie sme prví, ktorí tu blúdili, lebo už sme stretli dva páriky, ktoré presne toto isté hľadali a sme im to vysvetľovali, že tu není možný prístup iba loďou. Bohužiaľ. Plačte s nami. Im tu aspoň pozametám. Naša posledná zastávka dneska. To je Kamala Beach. Ideme? Ideme. Tak ale čakám na teba. Zase dlhá pláž. Obrovská. To môžeme vidieť, že sú tam už také riasy. Povyplavované. Zaujímavosť ďalšia, že tu máme pri pláži palmy. No, to nebýva často. A ihličnaté stromy zároveň. Krásne tam tie domčeky v tom. Čo mi páči, tu je taká kľudná voda všade. Prvýkrát máme vlny dáky. Hej, ale myslím tak, že celkovo, že to je taká kľudnejšia voda, že to nie sú vlny až také. Ale no, tak je tá... To bolo živé, no. No, ale tak je tá voda taká, že proste... No, hýbe sa veľmi. To sú také riasy, no. Uvidíme, či riasy budú aj vo vode, keď budeme plávať. Aha. Na to sa teším veľmi. Stonožky a takéto... Potlož. Ale akože nechcem vraviť, ale toto je podľa mňa najhoršia z tých všetkých, čo, ja čo sme videli, akože nie, že ja najhoršia, neviem, ale... Voda nie je prehľadná, ale akože tak myslím, že aj ten piesok nie je taký pekný bielý. A tak, ale ako v pohode, ale akože... Súhlasím úplne, no. Ale je to pekné, mne sa páči, ako detky tu majú také tie vielky porobené. Ako to je vždycky taká zátoka, ako keby... No, ako je to škaredé, ale tak z tých všetkých, čo sme videli, tak určite táto piesok nie je. Škoda, že to najkrajšiu nám nemožnili prísť. No, už sa teším, keď sa hodím zase dovolí. No. Budem mať prak dneska. Červený. Tu si máš tady masáž. Malinký papa. Tak sme sa zastavili, že si dáme melónový džús. Koľko stojí? 60? 60, čiže euro 50. Oni tu vlastne chápu, že keď poviete melón, tak oni si myslia, že to je žltý melón. Keď chcete červený, tak musíte povedať watermelon juice. Ja som sa už niekoľkokrát odjubal. No. Také pekne nám to spravili, nie? S kvietočkom. Aké to je? Vyhrali sa. Je to... Čudné. Čudné? Čo to tam pridali? To je veľmi sladké to je, keby tam dačo dali. Nie? Keď nie to tak príde, že to sladké.
my sme dneska menili ubytovanie. Z tohoto mám veľmi dobrý pocit. Pekné, pekné. Sa vám tu páči. Wow, to je nice. Aj super balkónik. My sme už také žalostné podmienky, že... Toto je pro nás super. Toto už je prepich. No, výborné. Výhľad, pozri sa. A tuto sa, máme balkónik, taký veľký. Super. A toto, pozri sa, na sušenie máme. To už hej. Tak to už je 5 hviezdičkový otok. A super, aj nám tu slniečko fajne svieti. Môžeme si tu opáliť ešte na balkón. Bomba. Toto obytovanie vlastne stalo na 4 noci 3600 bátov. Koľko to je? Koľko to je? No, také 100 euro. 90 euro.